a dnes som si tu našiel aj kamaráta. Tak toto je Janka. A toto je Danka. Nachádzajú sa v obci Malé Kozmálovce a tieto dve fešandy sú už na prvý pohľad rozdielne. Janka má na svojom povrchu vinič a Danka má napríklad takúto krásnu dúhu a kopec iných ovocných stromov. Je len na vás, či si ich kúpite ako celok, alebo už navždy zostanú len susedkami. Ale jedno je isté, nikdy sa od seba nevzdialia. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.